máme tu rôzne legislatívy, určite každý jeden kolega povie k tomuto bodu, ale za Slovensko môžem povedať, že my sme radi, že sme pripravili návrh zákona 140 z roku 2014 o ochrane poľnohospodárskej pôdy a samozrejme tie výčitky, ktoré nám dala na stôl Európska komisia, tak odmietame. V jednom samozrejme vieme ustúpiť, že to 10-ročné pôsobenie, respektíve 10-ročný trvalý pobyt, to vieme nejakým spôsobom odstrániť z tohoto zákona, ale čo sa týka ďalších požiadaviek zo strany komisie, tie nemienime odstrániť zo zákona a chceme, aby v tom zákone zostali. Na státní půdy existuje zákon o prodeji státní půdy. V podstatě dneska je usnesení vlády, které zastavilo prodej státní půdy, protože zůstává několik desítek tisíc hektarů půdy. Takže půda byla vyprodána, státní půda, a co se týká ostatní půdy, tak neexistuje zákon, který by reguloval její prodej. My jsme předložili jako agrární komora opakovaně návrh na přijetí zákona o prodeji zemědělské půdy. Zatím jsme nebyli úspěšní. Jsme jediná země Evropské unie, která nemá zákon, který by reguloval trh s půdou. Maďarsko od mája 2014 už má taký zákon, který sa pokusí regulovať túto otázku. Mi meddig maradt hatályban, azt pillanatban nem tudjuk megmondani, hisz kötelezettségszegési eljárás folyik ellenünk. To, kedy bude platnosti, tak teraz nevieme, lebo momentálne prebieha proti nám postup o porušení záväzkov. V Polsku zákon o pôde funguje od 1. maja 2016 roku. Pewnie Unia jeszcze nie zdążyła tej naszej ustawy dokładnie przejrzeć, na razie nie ma uwag. Predpokladáme, že Európska únia ešte nestihla prečítať nad zákon, takže nemáme žiadne pripomienky k tomu zákonu. Ale musíme zmeniť, ešte vidieť to ve všetkých krajach. Ale podľa skúsenosti z iných krajín. Či únia je dla samej únii, či únia je úniou to národov? Musíme predovšetkým premyšľať, či Európska spoločenstvo je pre samú Európske spoločenstvo, alebo je pre všetké členské krajiny. Či ona má ďalať ako prokurátor? Alebo má fungovať ako prokurátor? Vo vážnych záležitostiach? Či má slúžiť rôznym grupom spoločne? To pytanie treba bolo sobie zažiť. Alebo je pre nejaké určité skupiny?